Aj v Žarnovici patrične oslávili Medzinárodný deň žien. Na sobotný podvečer oddelenie kultúry pozvalo do kultúrneho domu umelcov a samozrejme ľudí. Už týždeň pred koncertom boli lístky vypredané. Hneď v úvode sa prihovorila a popriala všetkým ženám primátorka mesta a nasledoval dvojhodinový program humorného slova, piesní a folklóru. Hlavným ťahákom večera bol humorista a zabávač Štefan Hruštinec, ktorý okrem humorného slova prítomných bavil aj známymi hudobnými šlágrami stredného prúdu. Program ešte značne doplnil folklórny súbor Haj z Novej Bane so svojím tekovským pásmom. Na záver všetky účinkujúce ženy v súbore dostali od primátorky kytičku. Tá sa ale pri odchode ušla každej žene v sále. Ako sme sa dozvedeli, rovnaká situácia nastáva s pripravovaným programom Duchoňovci. Hoci ten sa koná až o mesiac, už teraz zostáva v predpredaji len niekoľko voľných lístkov.